Po Tatrami sa v sobotu rozbehol už 23. ročník medzinárodnej súťaže Plastic Session. Workshopy, atrakcie, burza a najnovšie trendy v modelárstve prilákali do Popradskej arény množstvo návštevníkov. Najväčšiu súťaž spojenú s výstavou plastikových modelov na Slovensku si každoročne nenechajú újsť modelári nielen zo Slovenska, ale aj Čech, Maďarska a Poľska. Do arény priniesli viac ako 1000 modelov. Sú tu perfektné niektoré kúsky, hlavne sme objavili nových modelárov, ktorí stavajú treba z nejakú tú pozemnú techniku. No a potom som tu objavil jeden krásny model, sučko 25 v meritku 1:32, čo vôbec neviem, že by niekto taký model ako firma vyrábala, takže je to pravdepodobne postavené na kolene, jak sa hovorí. Na výstave sa objavujú noví modelári a nové zaujímavé modely vyrobené svojpomocne. Sami si zháňajú materiály a používajú vlastnú technológiu. Všetko ručná robota, ja nemám nejaké strojové vybavenie, všetko len v rukách. Rezať, brúsiť, lepiť. Jan Schittenhalm svoje stroje dokonale pozná, stretáva sa s nimi v práci a vo svojom voľnom čase ich vyrába v zmenšenej mierke. No je to moja robota, môj koníček. To je taká moja srdcová záležitosť. Na výstave sme takýchto modelárov stretli viacero. Aj Vlastimil z Havířova prispel modelmi, ktoré sú pre neho inšpiráciou vďaka svojej práci. Ako vojak som tema Tatrovkama prošiel, v civilu som s nima jezdil a jezdím súčasne, ale ako civil. Takže ja tí Tatry znam na spamieť a iné auto na svete je lepší není jak Tatra. V Tatre našiel svoju záľubu a tak na nej pracuje aj vo svojom voľnom čase. Je to vyrobené jenom podľa fotky, podľa materiálu, ktoré si sám dávam do mieřítka. No a pak tí modely skládam, rozkládam, stříkam a zase je kompletujú a vznikne z toho taková krásna Tatra. Jak už som řekl, od roku 42 až do súčasnosti. Modelárstvo je o zručnosti, trpezlivosti, ale aj o vášni. Tomuto mladému Popračanovi učarovala železnica a už si robí aj vlastné úpravy. Motorová lokomotíva Renátka bola upravená a urobil som úpravy tak, aby vyzerala v stave približne z roku 2011. A boli dosadené hadice pieskovania, roletky na stanovišťa, rôzne lemovania a šruby natreté bielou farbou, tak ako to urobil pán ručný vodič, ktorého prezývali Pacho. Originálne modely sa dali vidieť na každom kroku. Kluby plastikového modelárstva sa mali čím popíšiť a možno inšpirovali aj návštevníkov, aby si postavili svoj model. Výstava, workshopy, burza a tvorivé dielne ich vtiahli do sveta modelárov. Plastic Session priniesol aj tento rok bohatý program. Okrem modelárov sa predviedli aj kluby vojenskej histórie, ktoré na modelárskej akcii ani tento rok nechýbali.